Čaute ľudia, ako sme vám sľubovali v predchádzajúcich videách, že vám budeme prinášať novinky, tak sa aj stalo. Máme tu pre vás novinku, alebo preborníka v termovíziách značku Nocpix. V prípade, že uvažujete nad kúpou novej termovízie, budeme radi, ak sa u nás zastavíte a samozrejme vám predstavíme aj túto novú značku, ktorá prišla s veľkým balíkom rôznych možností a produktov. Samozrejme, také základné rozdelenie, aké už mnohí určite poznáte, sú termovízne zameriavače a pozorováky. Momentálne mám pred sebou zameriavač Ace a pozorovací Lumi a Vista. Prednedávno sme sa vrátili aj zo svetovej výstavy IWA v Norimbergu a zastavili sme sa takisto aj na stránku Nocpix, kde nás preškolili a zaučili na nové aktualizácie pre túto značku. Jedna z najväčších vychytávok, ktorú ja momentálne považujem za úplný top, je prepárovanie dvoch prístrojov medzi sebou. Čiže v prípade, že máte doma zameriavač bez diaľkomeru a k nemu si dokúpite, alebo ak aj máte pozorovacie zariadenie s diaľkomerom, viete si zadať balistickú kalkulačku do pozorovacieho zariadenia a prenášať si obraz do zameriavača. V prípade, že chcete vedieť ako na to, sledujte nás ďalej.